Naše mužstvo odohralo v sobotu 19. augusta v Rakitovciach prvý domáci zápas v sezóne, keď v rámci 3. kola 3. ligy Západ privítalo o 16:30 MŠK Fomat Martin. Prvá šanca patrila Martinčanom, ktorí v 11. minúte vyrazili do protiútoku po ľavej strane. Peter Ďungel prihral pred bránu Jakubovi Kračmerovi, ten zakončil a brankár Adrián Slančík vyrazil loptu nohou. Naše mužstvo malo prvú vážnejšiu situáciu potom, čo si kapitán Patrik Abraham vypýtal nedovolený zákrok pred pokutovým územím hostí. K lopte sa postavil Matej Rosenberger, ktorý vystrelil tesne nad brvno. Rosenberger mal na svedomí aj ďalšie ohrozenia brány hostí. V 27. minúte najprv vystrelil po trávniku málo razantne a krátko na to prihrával z pravej strany 16-ky spätne Marekovi Výboščokovi, ktorý z prvej opečiatkoval tyč. Rosenberger pokračoval v útočnej aktivite a v 29. minúte ušiel po ľavom krídle, až ho tesne pred pokutovým územím skosil Tomáš Pavlík. Z následného priameho kopu Výboščok prestrelil bránu Martina. V 37. minúte pohrozili naši hráči opäť, keď Adam Jackuliak v rýchlom protiútoku odcentroval na zadnú tyč a Rosenberger trafil brankára hostí Pavla Hažera. V zápätí udreli Martinčania, a to zásluhou Adriána Mojžiša, ktorý vystrelil spoza 16-ky presne do ľavého horného rohu našej brány. Vyrovnať sme mohli už v 40. minúte po Rosenbergerovej spätnej prihrávke do pokutového územia, ale strelu z prvej v podaní Abraháma golman Hažer vyrazil. V úvode druhého polčasu tempo gólových príležitostí upadlo, v 58. minúte však Jackuliak poslal z pravej strany nebezpečný center pred bránu smerujúci na Abraháma, ktorého fauloval Daniel Cvik a hlavný arbiter Martin Švolík ukázal na biely bod. No a penaltu premenil Matej Rosenberger. Naši hráči pohrozili opäť v 69. minúte, keď aktívny Rosenberger odcentroval na zadnú tyč, ale Abraham to mal v obkolesení dvoch brániacich hráčov pri hlavičke náročné. Naše mužstvo takmer dokonalo obrat v 75. minúte po Jackuliakovom centri z pravej strany 16-ky na zadnú žrť, kam vletel zakončujúci Richard Griglak, no brankár Hažer spolu s obrancom Martinom Mlynárom zasiahli. O výsledku rozhodla situácia z 89. minúty. Martinčania mali k dispozícii štandardku a lopta sa po viacerých odrazoch dostala do pokutového územia k Matejovi Sivovi, ktorý z otočky vystrelil presne. V nadstavenom čase sme ešte mali šancu na vyrovnanie, ale striedajúci Adam Ceniga trafil pripraveného Hažera. Hostia ešte po nedorozumení našich hráčov takmer zvýšili na 1:3, ale Dominik Satina netrafil opustenú bránu. Naše mužstvo tak v prvom domácom zápase sezóny prehralo s Martinom 1:2.